Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem simulácii vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Som v kapitole JSX a čaká ma tu level číslo 5. Máme tu podobný program, podobnú lekciu, ako sme už mali, len je tu rozdiel v tom, že sme mali ten callback, dá sa povedať, externe. Tu sme mali len meno tej funkcie, toho callbacku. Tento raz máme ten callback, ktorý používa metóda map priamo inline ako argument tej metódy map. Takže vytvárame, renderujeme element. Element máme tu a ten element je div. Takže to bude náš koreňový tag. No a v tom divu, v tom dive budú ďalšie divy, deti. Nemáme tu žiadne vlasy a tie divy budú vyzerať takto. Budeme tam mať meno, dvojbodku a čo povie to dané meno. Máme tu ako pole správ v čete. Takže prvé dieťa, div, a opäť žiadne vlasy. A máme tu, toto bude textový uzol. Takže text. A bude tam x-ko bude najskôr tento objekt, máme pole objektov a meno bude Bob dvojbodka a za dvojbodkou bude medzera a správa. Odoslať. Ideme na druhého užívateľa, na druhú správu. Sú to všetko deti tohoto prvého divu. Takže si to zopakujeme dvakrát ešte. Div, žiadne vlasy a text. Obsah bude meno užívateľa, dvojbodka medzera a správa je jednoduchá ahoj aj s bodkou a posledný užívateľ s poslednou správou. Pridáme textový uzol. Máme tu opäť Boba, ktorý odpovedá na predchádzajúcu správu. Zaujíma sa, ako sa jeho priateľka má. Odošleme a submit. A skončili sme posledný level v kapitole JSX. Na budúce nás čaká už stav.